Nové pravidlá od 1. júla 2021 sú následovné. Musíte rozlišovať, či ide o predaj tovaru na diaľku na území Únie, alebo ide o predaj tovaru na diaľku z tretej krajiny. Čiže ak je to na území Únie, ja si myslím, že väčšina slovanských e-shopov funguje práve takýmto spôsobom. Ide o tovar, ktorý je odoslaný a prepravený dodávateľom z členského štátu do iného členského štátu alebo na jeho účet a ak dodávateľ zasahuje nepriamo do odoslania alebo prepravy tovaru. Čiže toto je v podstate nová definícia, ktorá hovorí, čo je zásielkový obchod po novom, predaj tovaru na diaľku. Čiže musíte splniť, poviem to, dve podmienky. Prvá podmienka, dodanie uskutočňuje zdaniteľná osoba pre nezdaniteľnú osobu, respektíve pre občana, alebo aj pre osobu, ktorá nepriznáva nadobudnutie. Až chcete si tu poznačte, toto je odkaz na náš inštitút nadobudnutia tovaru na 14 000. Čiže zákazník nemá pridelené DPH, takto by som to povedala. A zároveň do tejto osobitnej úpravy predaj tovaru na diaľku nemôžu byť zahrnuté nové dopravné prostriedky, tovar s montážou. To bolo aj doteraz. Čiže zjednodušenie, čo je predaj tovaru na diaľku po 1. júli, nadobudnutie, nie je okupujúceho v režime intrakomunitárneho nadobudnutia tovaru, čiže ani do 14 000 a nejde o dopravné prostriedky a tovar s montážou. A týchto 14 000 je európsky limit? Týchto 14 000 je limit pre každý jeden štát, pričom sa uplatní výnimka práve v paragrafe 16. Tam bude presne pri mieste dodania povedané, že tam bude tých 10 000. No veď jasné, ja len ten systém vychádza z podstaty toho, že keď ja niekomu predám na 14 000 eur, on si nesplní ani registračnú povinnosť, mňa to nezaujíma, v podstate nejde o predaj tovaru na diaľku, lebo mechanizmus mu hovorí, že je aj tak osobou povinnou platiť daň, tak ako je to u nás definované v paragrafe 11. Len ja sa pýtam, či v takom Francúzsku, že majú tiež limit 14 000, ja som teraz... Každý štát to má podľa mňa inak, ale či teda... V objednávke mi nedal látku, ja to beriem tak. No, veď samozrejme, lenže ten systém je nastavený tak, že on ak prekročí nadobudaciu hodnotu tovaru za kalendárny rok, tak je nadobudateľom tovaru v intrakomunitárnej dodávke, čiže sa to už neposudzuje ako dodanie zdaniteľnej osobe, ale musí nastať prenos daňovej povinnosti na príjemcu, o tom ja hovorím. A ja sa pýtam, lebo my sa natvrdo odvolávame práve na tých 14 000, ale keď taký Francúz má v zákone, ja neviem, 20, tak teraz, ak jemu nevznikla povinnosť registrácie, hej, neporušil pravidlo, lebo to bolo za 16 000 dodané, tak podľa mňa to musím podriadiť tomuto pravidlu predaja tovaru na diaľku a nemôžem to deklarovať, že je to na 14 000 a nie je to predaj tovaru na diaľku.